Vítajte v našom rezervačnom systéme. V nasledujúcich videách vám ukážeme podrobný manuál, ktorý vám pomôže nastaviť celý systém. Po jeho dokončení budete pripravení využívať nový systém na spravovanie rezervácií. Najprv je potrebné sa registrovať. Vyplňte vaše meno, priezvisko, mail a heslo, ktorým sa budete prihlasovať do systému. V ďalšom kroku si vyberte z možností, či ponúkate službu alebo niečo prenajímate. Teraz zadajte údaje o vašej prevádzke, jej názov a miesto, kde sa nachádza. Potrebné sú aj kontaktné údaje, ako je mailová adresa a telefónne číslo. V ďalšom kroku zadajte pracovné dni, v ktorých pracujete, a tiež pracovný čas, počas ktorého máte otvorené. V tomto kroku zadajte službu, ktorú ponúkate. Uveďte jej cenu a dĺžku trvania. Môžete k nej pridať aj krátky popis. Ostatné služby doplníte neskôr. V predposlednom kroku si nastavíte rezervácie. Napríklad zadáte minimálny počet hodín pred uskutočnením rezervácie, alebo koľko pred uskutočnením rezervácie môže zákazník zrušiť termín. Taktiež tu uvádzate, koľko dní dopredu vám má ukazovať kalendár a v akých časových intervaloch má ponúkať služby. Skontrolujte si nastavenia a nezabudnite ich uložiť. Teraz sa vám vygeneroval odkaz na váš online formulár, ktorý je potrebné pridať na váš web alebo sociálne siete, cez ktoré vás zákazníci môžu nájsť. Úspešne ste si nastavili základné informácie. Pozrite si ďalšie videá, vďaka ktorým si správne nastavíte váš rezervačný systém a zákazníci sa budú môcť objednávať.